Ahojte, to je Dizzy a vítam vás späť na mojom kanáli. Naposledy, čo som zverejnila video, som mala okolo 2000 odoberateľov. A teraz, keď som bola nejak týždeň mimo internetu a vrátila som sa naspäť, nechápala z toho čísla, ako rýchlo sa tak nazbieralo. A proste už mám 4000 odoberateľov. 4000. Neskutočne ma teší, že dokážem zabaviť 4000 ľudí. A o to viac sa teším na tých, ktorí ešte prídu na môj kanál. Tak ak si tu nový, tak vítaj. Každý, kto ma odoberá, posielam neskutočne velikánsky ďakujem. A teším sa na to, že vás budem zabávať ďalších neviem koľko rokov, ale budem vás zabávať. Keďže sú veľkonočné sviatky, čo by to nebolo, kebyže nevydám video také tematické na tieto sviatky. Takže som sa rozhodla natočiť video predtým a teraz veľkonočná edícia. Ak sa ti video bude páčiť, nezabudni dať like. Ak si tu nový, nezabudni dať ani odber. A vidíme sa na budúce. A nezabudni sa, vieš čo? Usmievať. Ups. Hello, it's me. Ryby, masné ryby, kus koláča od korbáča, ja chcem iba máličko, maľované vajíčko. Ahoj. Because you know I'm all about that bass, no chip. Si vezmite dobroty. 100, 200, 500, 1000. Nový. Hey, brother. Eliška, šuhaji prišli. Paťka, vstávaj, chlapci prišli. Dancing in the mirror and singing in the shower. Mi toto rozmotalo. Toto nikto nevidel.